Dnes je veľký deň, nádherné počasie vybavilo Denisa, ale dnes je fantastický deň, ahojte všetci ešte raz. Dnes vás vítam, pretože dnes je tu obrovská veľká autogramiáda Mira Karhana a ten balový, čo praskol, tak praskol od nadšenia. Nech sa páči. Ďakujem, Jožko. Nedávajte mu pusu, je unavený. Môžete sa ho spýtať, ako sa máš? A on vám odpovie, Miro, ako sa máš? Dobre. Je tam tombola, k dispozícii sa bude osvať tombola, máte tu bungee futbal, poprosím chlapcov, kľudne sa môžu zapojiť, pre menšie deti, strašne veľa lakových tiem, tak ja dúfam, že sa tu bude všetci veľmi dobre cítiť spoločnosť. Na ktorej akcii ste mali pocit, že to už ruka nezvládne, bola už taká podpisová? Musím povedať, že hej, že vo voľozbúžbu to je v podstate pravidlo, že tam, keď sa otvára sezóna, tak tam chodí na rámu 10-15 tisíc divákov a keď každý jeden chce podpis, tak to trvá niekoľko hodín, si na to všetko po podpisu. Rodičia si môžu dať. Bohov. No a kto chce darček? Kto chce darček? Poďte za mnou opäť na parkovisko. Tu na parkovisku, tu je parkovisko, tu, poďte sa, tu. Máme tu aj moderátora, športového moderátora, vynikajúceho športového moderátora z STV, Marcel M. Čo sa týka vášho príchodu do Spartaku, na čo ste sa najviac tešili? Na to, že budem doma. Som zvedavý, kto si dá na zadu. Ja! Milo, nebuď neký, prosím ťa. Pozri sa, toto sa tam bude. Ne. Prosím ťa! Ešte raz. Ďakujem veľmi pekne.